Tieto parfémy vás osviežia v týchto nechutných horúčavách a odporúčam kombinovať so sprchou a dezodorantom. Byredo Blanche budete voňať čisto a prenikavo, aj keď sa vám možno tričko lepí na chrbát. Lust in Paradise od Ex Nihilo. Pivónie, líči a prenikavá čistota. Mimochodom, tento parfém nosí aj Hailey Bieber. Ak hľadáte poriadne osvieženie, odporúčam Nitromask od Scentologia. Metalická čistota, chladivé biele kvety a pyžmo. Ak vás v týchto horúčavách osvieží len drink, odporúčam Gin Fusion od Lorenzo Pazzalia. Gin tonic, ktorý si dávate niekde pekne v tieni. Celine Parade, Vetiver, Bergamot a Neroli. Luxusný citrus, ktorý vám bude kradnúť aj vaša polovička. Buddha Blend od Liquides Imaginaires. Yuzu, mlieko a drevité tóny. Energický a pozbudzujúci citrus. Symphony od Louis Vuitton. Greb, zázvor, toto je čistota vo fľaši, ktorá na vás vydrží aj 12 hodín, takže sa nemusíte ani sprchovať. Robím si srandu, musíte sa sprchovať. Aký parfém nosíte vy v tieto neznesiteľné horúce dni?